Panoramatické 3D kino v Partizánskom sa v piatok 3. septembra stalo dejiskom slávnostného zasadnutia mestského zastupiteľstva ako súčasť osláv narodenín mesta. Samospráva 10-krát ocenila výnimočných ľudí za ich prínos a činy. Medzi nimi bola aj bývalá hádzanárka Irena Tomašovičová pôvodom z Klokočova. Do Partizánskeho ju privial šport. Prišla sem tesne pred svojimi 18. narodeninami. Lopta, to bolo moje. Tá, mne viac netrebalo. Ja som sa potrebovala dostať na ihrisko. Bolo aj pekné, aj ťažké chvíle boli, lebo som tu bola prakticky sama, ďaleko od domova. Ale tak som si zvykla. Založila som si tú rodinu a prakticky už je Partizánske mojim domovom. Ocenenie si z rúk primátora prevzali aj osobnosti, ktoré v Partizánskom už nežijú, no neprestávajú šíriť jeho dobré meno. Jedným z nich bol aj maliar Štefan Polák. V roku 1982 sa ako štipendista francúzskej vlády dostal na študijný pobyt do Paríža. Táto krajina sa stala na dlhý čas jeho druhým domovom. Na Partizánske si spomínam veľmi dobre, pretože viete, tá mladosť, to je vlastne taká studňa živej vody, studňa radosti, z ktorej som tu začal piť v tomto meste. V období, keď ešte bolo staré kino, keď sme sa tam tlačili na neprístupné filmy, keď sme chodili na staré Kubko. V živote rodáka boli od mladá dve veľké vášne, umenie a gymnastika. Ja som od 4 rokov chodil s matkou mojou, dneska už skoro 91-ročnou, do Sokola ešte. A takže tam som nasával tie vône tých žineniek a toho všetkého. Tak som samozrejme okamžite nabehol ešte ako žiak, nie, do telocvične. Pán Fulka, ktorého teraz som neskutočne mal rád, a ten mi povedal, že čo tu, ja som povedal, no bol som na gymnastike, nemohol som dojsť. No a že čo to je, to musíš rozhodnúť, čo chceš, so športovcami zahátaš Dunaj, musíš byť umelec, musíš malovať. Gratuláciu prijal aj partizánčan Jozef Zajac, ktorý je známy svojou láskou k vzdelaniu a učeniu, ako aj občianskou angažovanosťou. Z našej rodiny skoro všetci pracovali vo fabrike a možno, že tá moja prvá brigáda ako 18-ročného v závode ma veľmi oplnila, lebo vtedy paradoxne som si povedal, že toto je niečo, čo ja v živote nechcem robiť. Čím som bol starší, tak tým som si viac uvedomoval, že čo vlastne tá fabrika pre mesto znamená. A keď som odchádzal do Bratislavy na štúdium, tak ja som bol naozaj na to naše mesto hrdý. Dobré meno Partizánskeho šíri aj mladá podnikateľka Diana Varga Rodriguez. Jej módne doplnky sú populárne doma i v zahraničí. Študovala som aj v Bratislave, aj v Nitre a ja nie som taký človek, že by som chcela žiť vo veľkom meste. Ja milujem tú takú komornú atmosféru Partizánskeho, že tu ľudí spoznávam na uliciach, rodinu. Zisk takéhoto ocenenia bol pre ňu milým prekvapením. Myslím si, že to môže byť taká výzva aj pre ostatných mladých ľudí, že takéto niečo môžu získať. Takže pre mňa je to také možno ešte nakopnutie do ďalšej práce, by som tak povedala. A hlavne, ja to vnímam ako ocenenie mňa, ale aj mojej rodiny, pretože bez nich by som to vôbec nedokázala. Podujatie sa podarilo zorganizovať po dvojročnej pauze, ktorá bola spôsobená pandémiou. Chcem touto cestou opäť poďakovať oceneným za všetko, čo pre mesto Partizánske, pre šírenie dobrého mena a pre rozvoj nášho mesta urobili. A som rád, že prijali pozvanie aj kolegovia z Polska a z Českej republiky. Ja som šťastný, že som po 2 letech tady. Vidím, že sú tady zase nejaké zmieny. Mňa teda strašne potešila zmiena na mestí v Partizánskem. Ten dům, který zmizel, tam udělal obrovský prostor a opravdu ten pohled na kostel je úžasný. Rád bych navázal na to, kde jsme před 2 roky skončili, to znamená hlavně v oblasti školství, výměna dětí, pobytové zájezdy do Benešova a do Partizánského. Slávnostnú atmosféru zastupiteľstva umocnil koncert komorného orchestra učiteľov základnej umeleckej školy v Partizánskom. Návštevníci si mohli vychutnať skladby Erika Claptona či Ennia Morriconeho.